Slovensko-česká Molliga pokračovala počas víkendu 24. kolom, v ktorom sa slovenským tímom darilo. Dunajská Streda, Šaľa i Juventa bodovali naplno, Prešov vybojoval cenný bod za remízu s Porubou. Zlínčanky sa viezli istý čas na víťaznej vlne, čo sa odrazilo na ich oprávnenom sebavedomí. V tretej minúte v súboji s favorizovanou Dunajskou Stredou viedli 2-0. No Dac napriek minimu tréningov kvôli cestovaniu nemal v pláne pustiť body vonku a šnúrou troch gólov v rade, o ktoré sa postarali pivotka Pastorková a krídla Biziková s Katou Juhoš, sa dostal do vedenia. Odskočiť výrazným spôsobom však domáce hráčky neumožňovali. Vedené Michailou Daňkovou, ktorá nahradila zranenú Kolážovú, za každým dokázali gólovo odpovedať. 3 minúty pred koncom viedla Dunajská Streda po presných zásahoch Bugárovej s Pastorkovou 16-13. Na polčasových 14-16 ešte skorigovala domáca Nigrinová. Druhá časť sa už niesla v jasnej režii Dac, ktorý zlepšil obranu a umožnil súperkám nastrieľať iba 7 gólov. Ak si aj Zlínčanky vypracovali streleckú pozíciu, zrádzala ich koncovka. V 45. minúte po trojgólovej šnúre krídelničky Katy Juhoš už viedli zverenky Viktora Debreho 27-19 a triumf 31-21 uzavrela minútu a pol pred koncom iba 17-ročná krídelnička Monika Pinzeš. Slovenka v drese z Lína Eva Minarčíková sa zaskvela 5 presnými zásahmi a po zápase ju najviac mrzeli nepremenené šance a nedohrávanie situácií do krídel. Dac sa v sobotu posunul na druhé miesto v tabulke a čakal, ako dopadne nedeľnejší súboj Michaloviec na palubovke Slavie Praha. Šaľa je pri chuti a v nesmiernej pohode. Tak by sa dala charakterizovať hra zvereniek Petra Pčolu v posledných zápasoch Molligy. Vo štvrtok v rámci dohrávky 23. kola zvládli súboj so Slaviou Praha, ktorej nastrieľali neuveriteľných 34 gólov, aby následne v sobotu na palubovke posledného Hodonína opäť suverenným spôsobom brali oba body za víťazstvo 36-25. Po štvorgólovej šalianskej šnúre viedli hostujúce hráčky na začiatku 6. minúty 5-1, na čo tréner Gertner zareagoval oddychovým časom. V hostujúcej obrane sa trojgólová šnúra podarila domácim hráčkam. Na začiatku 19. minúty po gole poľskej spojky Klaudie Cigan prehrával Hodonín už len dvojgólovým rozdielom 10-12. Šaľa, podobne ako v súboji so Sláviou, však dokázala zabrať. Z kvalitnej hry spojok profitovali ako krídla, tak pivoti. A tvorkyňa útočnej hry hostiek Petra Variašiová upravila na polčasových 13-19. Druhá 30 minútovka už patrila Šali. V 41. minúte sa ešte Hodonín zmohol na 3 góly v rade, ale v ďalšom priebehu dominovala kvalita, súhra a radosť z hry v podaní slovenského tímu, ktorý tak zaknihoval 3. výhru v rade, čím si upevnil 7. pozíciu v tabuľke. Jediné slovenské družstvo počas víkendu necestovalo. Prešovčanky hostili 6. Porubu, ktorej hráčky už pred zápasom deklarovali, že východniarky neradno podceňovať a zvlášť na domácej palubovke, o čom sa presvedčil nejeden favorit. Hneď v úvode sa hostkám nepríjemne zranila reprezentantka Silvie Polášková, ktorá zápas nedohrala. Do 11. minúty dokázali domáce hráčky držať s Porubou krok zásluhou skvelých zákrokov brankárky Feščákovej a streleckej mušky Vargovej, Šutranovej a Dvorščákovej. O 5 minút neskôr však už prehrávali 5-9, keď im najväčší problém robila spolupráca hostiek s pivotom a následná snaha čo najrýchlejšie zakončiť z nie príliš ideálnych pozícií. Neustálou aktivitou a snahou sa však zverenky Maroša Vikartovského a Dušana Olejára k svojim súperkám pomaly, ale isto približovali a v 30. minúte kontaktným gólom upravila Slavka Ratvajská na polčasových 12-13. Prešovčanky hneď v úvode druhej časti vyrovnali gólom Aleny Dvorščákovej, autorky dovedna 5 presných zásahov. Od tej chvíle sa týmy ťahali na tesnotku. V červených dresoch sa strelecky najviac darilo 6-gólovej Šutranovej so 7-gólovou Vagaskou. Zahambiť sa nedali ani brankárky, najmä spoľahlivá iba 20-ročná Alexandra Feščáková. Prešovčanky sa v 48. minúte dostali do dvojgólového vedenia 23-21, no zbytočné chyby a vylúčenie pustej znamenalo 4-gólovú šnúru Poruby a z 23-21 bolo zrazu 23-25. Ani za tohto stavu to domáce nezabalili. Svojou snahou privádzali súperky do zúfalstva a v 59. minúte vyrovnala Diana Mária Vargová na konečných 28-28. Poruba mohla v samom závere rozhodnúť zo sedmičky, no proti bola domáca brankárka Alexandra Feščáková, ktorá vychytala pivotku Petru Tichú. Prešovčanky tak druhýkrát v rade na domácej palubovke uhrali cennú remízu. V nedeľnejšom šlágri 24. kola triumfovala Juventa Michalovce na palubovke Slavie Praha 30-18 a posunula sa späť na druhú priečku tabuľky.